keď sa zlúzne a vyjde mesiac a hviezdy a vždy keď vyviezli som pustil realitu, všetný som triezvy a nedosažil je tam rozdenuté ruky museli šla niekam prevtelený do inej podoby a vychutnával si pocit slobody. Kto by to bol povedal, kam aj z jedného dňa zletí? Kto by to bol povedal, kam sa dostane? Kto by to bol povedal, že život bude dávať obedám? Ľudia budú kričať na mňa, hej, s tým neprestane. Rýchlo a ja stárnem, detské sny už odleteli zo spálne. Aj keď som dozrel a myslení dospel, stále verím v to, že lietanie je reálne. Aj keď trocha v inej forme, aj bez krídel dá sa lietať voľne. Na zemi s nohami, so svojimi snami, dá sa odletieť kamkoľvek. Len treba veriť v to, že není žiadny strop, čo by ťa odložil. Treba veriť znovu a začne sa dvíhať svet, ináč vnímať reálnu podobu, dostane to, o čom si sníval. Veď kto by tomu povedal, že raz budú počúvať môj hlas ľudia a vyletím tam, kam som pozeral jak dieťa a môj syn mal slobodí a ja budem lietať. Kto by to bol povedal, kam aj z jedného dňa doletím? Kto by to bol povedal, kam sa dostane? Kto by to bol povedal, že život budem dávať obedám?